Urobila som krátky zoznam, kde ti predstavím naše semináre. A všimni si hlavne, že používame skratky, ktoré určite používa aj tvoj poradca, aby si sa v tom do budúcnosti nestratila alebo nestratil. Na prvý seminár ťa pozývam na seminár USA. Je to online seminár, kde ťa uvítame do našej siete AJA a zistíš, s kým kráčaš, kam kráčaš a ktorá cesta je pre teba tá správna. Spoznáš nás a my veľmi radi spoznáme teba. Keďže už vieš, s kým, s čím a prečo si vo spoločnosti Greenways, tak ťa pozývam na SHP Spoznaj hlavný produkt, kde ťa naučím základné kroky sieťového marketingu spoločnosti Greenways, ktoré ťa dovedú k úspechu. Stojíš na červenom stupienku, to znamená, že si dosiahol 4 až 8% v spoločnosti Greenways a potrebuješ pracovať pre svojich ľudí. Otázka znie ako? Ako naučiť svojich ľudí to, čo viem už ja? Práve toto ti ukážeme na prezentačnom seminári, kde sa stretneme naživo. Z červeného políčka si preskočil na oranžové, máš za sebou 16%, potrebuješ pracovať so svojou skupinou, aby vznikol s nej tím. Toto sa naučíš na seminári o vedení skupiny, ktoré je taktiež naživo na 2 dni. Práve tu sa môžeš tešiť na školiteľa, majiteľa spoločnosti Greenways Václava Radhovského, ktorý ťa prevedie týmto krásnym seminárom životného minima, kde z minima vecí získaš maximálny úžitok. Spomínaš si, do akej siete patríme? Na začiatku som to spomínala. Patríme do siete AJA a 4 semináre robíme manažéri spoločnosti Greenways z Ajkinej siete. Ten 5. robí Václav Radhovský. No, mám tu pre teba ešte jedno prekvapenie, pretože pokiaľ naozaj budeš chcieť byť úspešný v spoločnosti Greenways, tak ti odporúčam prísť na rétoriku 1 a rétoriku 2, ktoré taktiež lektoruje priamo sa majiteľ spoločnosti. Ja osobne som sa zúčastnila obidvoch týchto školení a musím povedať, že ma veľmi dostali dopredu, čo sa týka sieťového marketingu, ale takisto rozhovorov s ľuďmi, prezentácií, školení a aj v osobnom živote som ich dokázala zúžitkovať. Ktoré semináre máte naplánované tento rok vy?